A na obidvoch stranách sú malé olejomalby, ktoré zobrazujú členov spríbuzneného. Na ľavej strane je najvýznamnejší člen tej rodiny, ktorý síce nebýval tu, ale nežil tu každý sa návštevy. Je to Julius Andráši, ktorý bol známy ako bol ministrom, najprv ministerským predsedom Uhorska a neskôr ministrom zahraničných vecí Rakúsko-Uhorska. On porudoval Sisi a tú korporáciu sa na to môžete pozrieť hore. No a teraz prejdeme na... Ďalej od toho stola, lebo je tam porcelánstvo. Bola to len na kríze. A teraz je tu skôr estetika alebo a na to slúžili aj tieto hracie stolíky, ktoré sú tu dookola. Je tu napríklad šachový stolík, karkásne stolíky, sú z 18. storočia. A sem sa tie knihy dostali až v roku 1905, a na obidvoch stranách sú malé olejomalby, ktoré zobrazujú členov spríbuzneného. No a teraz prejdeme do dna. Aj obrazy sú s bojovníckou tematikou, sú aj bojovnícke zbrane a bojovnícke trofeje. Na tieto obrazy malovali maliari, ktorí sa zúčastňovali aj tých poľovačiek, pretože
Turecké záväzy, ktoré sú tu na obidvoch stranách, sú bohato vyšívané a zdobia jej citáty z Koránu. Potom je tu odstavec pod Korán vedľa postele a tu na druhej strane, pretože prezistoval takmer celý svet. A táto spálňa je zároveň zariadená aj na taký orientálny štýl. Sú tu aj preto, lebo jeden z členov rodiny korunoval za Európsku kráľu. Pretože si svojich majetkov z Moravia. Táto spálňa je zariadená nábytkom v štýle Biedermeier. Je to nábytok, ktorý bol v móde po páde Napoleona. A sú tam také zaujímavosti, ako napríklad ten model na prízemí, a keď budeme schádzať dole pod Slovenský Žiží. Bola postavená koncom 19. storočia, bola zdobená tufovými kamienkami nepravidelných tvarov, ktoré boli vkladané do čerstvej malty, aby vytvorili dojem jaskyne. A nasleduje tá spomínaná egyptológia. V pôvodnom drevenom sarkofágu a vedľa vo vitríne sú amulety, teda egyptský drobový nález. A budeme potom končiť zatiaľ na začiatok. Thank you.